mnohí iní. A napriek tomu nikdy nesklame. A nespomína dlho na prečiny. O kom to vravím? Predsa o mame. Mama, ten človek, čo najdlhšie mlčí, keď ublížia mu jeho najbližší. Po každom páde znova chodiť učí a po každom plači znova utíši. Mama, tá večná diakonka skromná, vyberie ženy a sedí na čiti. Takejto službe nič sa nevyrovná, no iný život bol by nebytím pre ňu, čo trpne pre každý náš krôček. A dá aj to, čo sama postráda. Srdcom je pri nás, kam oči nevidia. Nechce nás stratiť, veľmi nerada. Preto sa bojí snáď viac, než by mala. Háda viac, než my sami o seba. Snáď myslíme si, že by nemusela a že nám toľkej lásky netreba. Nech neradí a nech nevyzvedá. A vtedy mnohí z nás sa poraní, keď rady matky za lásk sveta predá, mama vždy chcela iba ochrániť. Potom snáď tuší utajenú bolesť, skrytú hlúposť a drzosť a chlad. Pridobre pozná naše srdce holé. Mama, ten človek, čo vždy vie mať rád. Prečo to mnohí z nás prineskoro zistí? Prečo sa stala mnohým privšedná? Tak, ako vreza zo šumiacich listím a tak, ako svetlo každúčkého dňa. Tak samozrejme, že ho nevnímame a zabúdame za ní ďakovať. Ale aj jasný musí zasnúť plameň a po lete zas príde inovať. Tak vážme si ich, kým sú medzi nami a prosme Boha, nech bdie pri nich sám. Veď by sme často v svete boli sami, bez našich dobrých nemôcich mám. A tým z nich, Bože, čo už s nami nie sú, a ktoré kryje tichá čierna zem, ktorých len sám vieš spraviť na adresu, tým pošlom nás tiché, ďakujem. Dnešný deň nevieš, ale ja to viem. Dnes je sviatok všetkých mám a ja prosbu jednu mám. Vrúcnú prosbu veď dnes vysielam Bohu do nebies. V nej prosím ho, nech mami všetky poženáva aj ich dietky. Prečo dnes a nie jeden iný? Majú snad mami meniny? Meniny? Ha, to sa ti marí, veď nie sú ani v kalendári. A vlastne asi pravdu máš, keď takto o tom rozprávaš. Každá mama má meno iné, v Amerike, v Rusku, v Číne. A tak tento deň jediný slávia spolu meniny. Mali by sme podumať, čo tým našim mamám dať. A čo vy tu takto spolu zlúči dobrú máte vôľu? Hádate sa a čitriete to najmúdrejším na svete? O nie, milá duša, nás príď zloba nepokúša. My tu iba rozmýšľame, ako spraviť radosť mame. Kvietok dať, či dať iným, veď mami majú meniny. Dobre si to povedal. Dnes je sviatok všetkých mám, čo v srdci našom chováme, vyznajme všetci o